my to pokejíme. Pokud to nejde. Jedno HP má, jedno HP má, leží tu. To jsem tam nedohodil určitě. Hej, tekne on dej. Nice. Já si dojebe zóna, ty vole. Pojď. Jo, ježi, já mám to dobré. Musíme jít tam blíže k ním. Ještě krejím vás. Jeho tiež dojebe zóna. Jo, však to hovím, že krejím vás. Je stále asi tu hore. Pekná. Dobre. You ever look at someone and wonder what is going on inside their head? To je moja chyba. To sa súhla, to súhla si. Ja viem. Pohode, však to sa stiháme vrátiť, máme 30 sekúnd. Knock. Tu? Máš ho tejkom na to? Ty vole, už ma vidia. Knock? Pekne, on nice. Je. Niekde tu, hej? Áno. Hotovo. Pekne, posledný tým domy. Piči, musím ísť preč. Musí ísť na nás. Strieľajte, môžete po nich. Na streche, žlté. Videl som ho. Hity. Musia pusovať. Adam. Sú tam niekde v zóne smoke, sú. Bacha na ten smoke. Uh-huh. Abo niekde nad tým smokom sú. Chceš tu akku sem dal? Od toho. Nice. Tipci. Wow. Zaspal. Nice. Granát tam letí. Ja nemám. Je to ťažák. Kde je granáty? Kde sú? Ja som hodil granáty. Bum. Čo v tomto dome? Oni tam boli vonku, všetko vedľa seba traja. No. Pekne. Nice. Harry! Tu do baráku! S tebou. A čem hore do okna granát? Jo, je na poschodí. Ho? Je na hejzli. Ešte je na poschodí. Hoši, ty sú nalútení, ale jak svinia. Neľúď. To bol posledný? To nie, bol ešte posledný? Hore jeden. Čakám tu, potrebujem pomoc. Som s tebou. Poď, pravi. Jo. Je tam napravo. Máš flash? Tak ho poď. Máš nemám. Flash? Tak... Hotovo. Niekde oproti. Kto to je? Na žlté. Zabil ho. Dostal tu hlavu. Na žlté. Žlta modrá. Musíme ísť myť ním. Poďte, obsaďte to až k tomu mostu. Musíme ísť myť ním. Ale ak sa stiahne zóna, dobre, tak... Ticho, nehovor, ja ich potrebujem počuť teraz. Kde sú do piče? Ondrej žltá do piče. Another one. Knock. Nice. Ja ho tam stále nevidím, ale neviem. Za tou modrou krabicou v tom hriebol. Tam som ho nohol. Mám to pravda vpadá do podnáka. Nemám smoke žiadny. Hoši, ja to pušiem do tej, on nekým ho dvihne. Do tej novej zóny. Jo.
ale já nám to jedin maxi vyhrát. Tímto bluzónou nám to asi vyhrám. Třeba tam nedohodím. Tu ho vidím. Oni budou muset jít sem. Preto si čepejím bluzou. Nechajte se noknout. And another one. Pušni to, Gaučo. Dvíhá ho. Na modrej. Tuto. Nice.